Čaute všetci, ja som Domi. Čaute všetci, ja som Kika. A spolu sme... Domi a Kika. Takže intro by sme mali, ľudia. Takže poďme sa vrhnúť na video. V tomto videu, ľudkovia, je to také úvodné video, no a my sme sa rozhodli, že... Natočíme prvé video. Takže v tomto úvodnom videu vám predstavíme naše plány na tomto YouTube kanáli. Takže v tomto prvom videu vám ukážeme v stručnosti, v krátkosti vám vysvetlíme, čo také by sme natáčali na tomto kanáli. Takže ak sa vám tieto videá ďalšie nové budú páčiť, tak určite nám zanechajte lajky, odber, zdieľajte, zvonček dajte. Aj komentáre. Presne tak. Takže čo budeme natáčať na tomto YouTube kanáli? Na tomto YouTube kanáli, ľudia, uvidíte rôzne challenge, vlogy. Možno nejaké skeče, možno vyskúšame aj reakcie. A to je všetko ešte len pláne na budúcnosť. Ešte taká bonusová pomimo informácia, že obidvaja máme vlastné YouTube kanály a teraz sme sa tak dali dokopy a chceli sme vyskúšať, ako by sme vedeli spolupracovať na jednom celom našom spoločnom YouTube kanáli, takže preto sme si vytvorili vlastný kanál a budeme sa snažiť točiť pre vás superové videá. Presne tak. Takže toľko by bolo asi na toto úvodné video zatiaľ. Lajkujte, odoberajte, sledujte, budú bombové videá. Zdieľajte. Presne tak. Všetky informácie, sociálne siete a ďalšie vecičky budete mať dole v popise. Takže vidíme sa pri ďalšom našom novom videu. Čau. Čau.